Som tiež bola v kostole. Ja porábam, deti, boha, tak tu bol mesiac a nikdy som mu neporobil len teraz. Čo si tu už jebnutá? Pani farárka mi povedala, že ona vie, o čo sa je. Aj s tebou. Není. Som ti to povedal. Není. Pracka. Není. Pozrite, ak sa rozčilujete. A čo sa nemám, keď mi toto vravíš? Není. Pozrite, ak ma tu tráse. Pozrite, ak ma tu tráse. No určite, idem za pani farárkou teraz. A babetko si berem. Babetko si berem teraz. Normálne ja to viem, že o čo tu ide. Mária, tak nájď už, spadaj mi ho do koča a bude spať celú noc. Nie, nenechám vám ho, lebo viem, o čo tu ide. Ja som to povedala včera aj Klačkovi a Klačko, vy som to povedala a počula to aj moja mama. Lebo je zavolá teraz, že mi tu nadávate. Počúvaj, nevrá mi toto, že ja ho hypnotizem, tak nebudem nadávať. Pani farárka vie o tom. Počuješ ma, keď A prečo? Nebliaž mi tu. Ja vám tu nebliačím. Pôjdem, mám ísť na krst. Okrstiť malého. Ja vravím, že by si nešla. Ale zajtra mám ísť za pani farárko. Mama mi včera volala, aj Klačko tu počul. Váš sused. A vy mi tu poviete, že nemám ísť za pani farárkou? Zajtra ako dneska? Vy mi to poviete? Počúvaj sa. Keď ja cítim, že sa tu niečo deje? Mária, boha, tu sa nikda nič nedialo. Netreb koľko dní, choď do bláznivca, do kremničky. Choďte vy. Čo ja mám ísť? Ja som 30 Keď vy mi tu nadávate. to sa nerobilo. Keď vy mi tu nadávate. Pálko povedal, že príde a dosť, ja sa s vami vadiť nebudem. Povedal mi, že mi doniesie svetenú vodu. A že dneska poriadíme tú izbu. A že pôjde za pani farárkou.